Dobrý deň, milí štvrtáci. Ja som pani učiteľka Miluška Kolárová a dnes sa spolu budeme baviť s matematikou. Budeme robiť delenie, ale najprv si niečo zopakujeme. Najprv si zopakujeme vzťah násobenia a delenia. Nech sa vás opýtam, ste nezabudli tabuľku násobenia? Nie ste? No preveríme si to, či ste zabudli alebo nie. Koľko je 3 krát 4? 3 krát 4 je 12. Výborne. Koľko je 6 krát 4? 6 krát 4 je 24. Výborne. Koľko je 9 krát 6? Áno, 9 krát 6 je 54. Koľko je 7 krát 3? 7 krát 3 je 21. Výborne. Viete vy to. Koľko je 2 krát 10? 2 krát 10 je 20. Koľko je 8 krát 8? 8 krát 8 je 64. Koľko je 9 krát 9? 9 krát 9 je 81. Koľko je 5 krát 5? 5 krát 5 je 25. Výborne. Koľko je 7 krát 5? 7 krát 5 je 35. A koľko je 5 krát 8? 5 krát 8 je 40. Výborne, nezabudli ste vy matematiku. Znamená, môžeme pokračovať ďalej. 7 krát 9 je 63. Ako sa volá číslo 7 a 9? Vedel by niekto povedať? Áno, 7 a 9 sú činitele a 63 je súčin. Znamená 7 a 9 sú činitele a 63 je súčin. Keď súčin dvoch činiteľov vydelíme jedným činiteľom, dostaneme druhého činiteľa. Znamená 63 delené 7 je 9, alebo 63 delené 9 je 7. Ako sa volá 63? 63 je v tomto prípade delenec, 7 je deliteľ a 9 je podiel. Ako sa volá číslo 63? Číslo 63 je delenec, výborne. A číslo 7? Áno, 7 je deliteľ. A výsledok? Výsledok je 9 a to je podiel. Dobre. Vypočítajte mi teraz tento príklad. Koľko je 7 krát 10? 70 delené 7, 70 delené 10, 24 krát 100, 2400 delené 24 a 2400 delené 100. Sme vypočítali? No nech si preveríme. 7 krát 10 je 70. 70 delené 7 je 10. 70 delené 10 je 7. 24 krát 100 je 2400. Výborne. 2400 delené 24 je 100. 2400 delené 100 je 24. No úspešne vy to robíte. Pokračujeme ďalej. Zopakujeme si delenie viacciferného čísla jednociferným číslom. Vypočítaj a urob skúšku správnosti výsledku. 755 delené 5. Znamená, vypočítaj
delenie a urob skúšku správnosti. Sme urobili? Môžeme si preveriť? 755 delené 5 je 151. Ako sme delili? Začali sme so stovkami, tak? Najprv sme delili 7 delené 5, to je 1, lebo sa 1 krát 5 v 7 znamená nachádza raz, to je 5. 7 minus 5 je 2. Spustíme si 5. Teraz máme 25. 25 delené 5 je 5. 5 krát 5 je 25. 25 minus 25 je 0. Spustíme si 5. 5 delené 5 je 1, lebo je 1 krát 5 je 5. 5 minus 5 je 0. Výborne ste to urobili. Niečo sme zabudli? Bolo potrebné urobiť aj skúšku. Urobili ste výborne. No nech si preveríme aj tú skúšku. 151 krát 151 krát 5 sa rovná 755. Výborne ste urobili aj skúšku. No urobíme si ešte jeden príklad. Vypočítajte, koľko je 4808 delené 4. 4808 delené 4. Sme urobili? Áno, 4808 delené 4 sa rovná 1202. Robili sme to podobne, ako aj predošlý príklad. Začali sme s najväčšou dekadickou jednotkou, tak? Znamená, delili sme 4 delené 4 a to bude raz, lebo je 1 krát 4, 4. 4 minus 4 je 0. Teraz si je 0. Spustíme si osmičku. 8 delené 4 je 2, lebo 2 krát 4 je 8. 8 minus 8 je 0. Spustíme si 0. Medzi tým 0 delené 4 je 0. Musíme si spustiť ešte osmičku. 8 delené 4 je 2, lebo je 2 krát 4 je 8. 8 minus 8 je 0. Áno, mali sme urobiť aj skúšku. A ako sme urobili? 1202 krát 4 sa rovná 4808. Úspešne vám to ide? Dobre, urobíme ešte jeden príklad. 3951 delené 3. 3951 delené 3. Sme urobili? No počkám ešte trošku. Znamená, aj tu sme museli začať s najväčšou dekadickou jednotkou a dostali sme 3951 delené 3 sa rovná 1317. Výborne. Urobíme si aj skúšku. A 1317 krát 3 sa rovná 3951. Výborne, ide vám to.
No a teraz si urobíme jednu textuálnu úlohu. V zoologickej záhrade 9 veveričiek ročne zje 164 250 gramov chove. Koľko gramov chove zje jedna veverička a každá zje jednako alebo rovnako? V zoologickej záhrade 9 veveričiek ročne zje 164 250 gramov chove. Koľko gramov chove zje jedna veverička, ak každá zje jednako? Znamená, musíme si postaviť príklad najprv. V zoologickej záhrade 9 veveričiek ročne zje 164 250 gramov chove. Koľko gramov chove zje jedna veverička, ak každá zje rovnako? Nepíšeme si text, postavíme si len príklad. Áno, postavili sme. No ako to bude vyzerať? 164 250 delené 9. Výborne. No a teraz si vypočítame. Sme vypočítali? Ak sme, no nech vidíme, ako sme to urobili. 164 250 delené 9 sa rovná 18 250. Áno. Čo nám je tu ešte potrebné urobiť? Áno, odpoveď. Pravda, že lebo sme mali otázku, potrebné nám je dať odpoveď. A ako znie odpoveď? Jedna veverička zje 18 250 gramov chove. Výborne. Dobre sme mi to urobili. Pokračujeme ďalej. A dnes sa naučíme deliť viaciferné čísla dvojciferným číslom. Robí sa to podobne, ako aj delenie viaciferného čísla jednociferným číslom. S tým, že musíme trošku dávať pozor. Aký pozor? Sme si zapísali? Znamená, 6312 delíme 24. No a zapíšeme to takto. 6312 delené 24. Tu sme museli dávať pozor, že čo treba urobiť. Keďže je dvojciferné číslo, takže musíme si zobrať prvé dve cifry. 63 delíme 24. A 24 sa v 63 nachádza dvakrát. Lebo je dvakrát 24, 48. 63 minus 48 je 15. Spustíme si nasledovné číslo a je to číslo 1. Teraz máme 151. 151 delené 24. Koľkokrát 24 pôjde do 151? Áno, 6 krát. 6 krát 24 je 151. 6 krát 24 je 144. 151 minus 144 je 7. Spustíme si nasledovné číslo, je to číslo 2. A teraz máme 72. 72 delené 24 je koľko? Koľkokrát číslo 24 sa nachádza 72? Áno, 3 krát. 3 krát 24 je 72. 72 minus 72 je 0.
znamená 6312 delené 24 je 263. Sme niečo zabudli? Nie? Áno, urobíme skúšku. A skúška ide ako? 263 krát 24. Tu máme jeden háčik. Znamená, musíme násobiť dvoma číslami. Najprv násobíme štvorkou a potom budeme desiatkou. Znamená dvojkou najprv jednotkami a potom desiatkami. 4 krát 3 je 12, 2 píšeme, 1 pamätáme. 4 krát 6 je 24 a ten 1 je 25. 5 píšeme, 2 pamätáme. 4 krát 2 je 8 a tie 2, čo sme pamätali, je 10. Teraz násobíme desiatkou, znamená číslom 2. 2 krát 3 je 6, podpisujeme o jedno mesto vľavo. 2 krát 6 je 12, 2 píšeme, 1 pamätáme. 2 krát 2 je 4 a ten 1, čo sme pamätali, je 5. Teraz si sčítame. A to bude 2, 5 a 6 je 11, 1 píšeme, 2 pamätáme. 0 a 2 je 2 a ten 1 je 3, 1 a 5 je 6. Znamená, dostali sme 6312. Výborne. Urobíme si nasledovný príklad. 5685 delené 15. 5685 delené 15. Pokúsime sa sami a potom vám ja pomôžem, ak to sa nepodarí. Dávame pozor, dvojciferné číslo, znamená, musíme si zobrať prvé dve cifry. No, 5685 delené 15 je 379. Ako sme to robili? Delili sme 56 15. Koľkokrát sa 15 nachádza v 56? 3 krát, pravdaže? Lebo je 3 krát 15, 45. 56 minus 45 je koľko? Áno, 11. Spustíme si 8 a máme teraz 118. 118 delené 15 je koľko? Áno, 7, lebo sa 15 7-krát nachádza v 118. Koľko je 7-krát 15? To je 105. 118 minus 105 je koľko? Je to 13. Spustíme si nasledovné číslo, je to číslo 5. A máme teraz 135. 135 delené 15 je koľko? Áno, 9 krát sa nachádza. 9 krát 15 je koľko? Je 135. 135 minus 135 je 0. Čo musíme ešte urobiť? Áno, musíme urobiť skúšku. Ako robíme skúšku? 379 krát 15. Koľko je to? Sme urobili? Áno, to je. Znamená, musíme robiť na dva raz. Najprv 5-kou a potom jednotkou. 5 krát 9 je 45, 5 píšeme, 4 pamätáme. 5 krát 7 je 35, plus 4, ktoré sme pamätali, je 39. 9 píšeme, 4 pamätáme. 5 krát 3 je 15, 3 je 18.
Teraz násobíme číslom 1 a posunieme sa o jedno miesto vľavo. 1 krát 9 je 9, 1 krát 7 je 7, 1 krát 3 je 3. A teraz čítame 5, 9 a 9 je 18, 8 a 7 je 15 a ten 1 je 16, 1 a 3 je 4 a ten 1 je 5. Znamená, dostali sme 5685. Výborne sme to urobili. Znamená, ide nám aj delenie viacciferného čísla dvojciferným. Dobre, urobíme si ešte jeden príklad. A teraz taký textuálny. Pamätáte sa na počiatku, že sme si zopakovali, že čo je to delenec, čo je to deliteľ a čo je to podiel? Sa pamätáte? Áno, pri delení prvé číslo sa volá delenec. Druhé číslo je deliteľ a výsledok je podiel. No tak vypočítame si teraz, ak máme delenec 671 741 a deliteľ 49, vypočítajte podiel. Ako postavíme tento príklad? Áno, 671 741 delené je 49. No vypočítajte ho teraz. Áno, veľké je číslo, treba trochu viacej času. Dávame pozor, že máme dvojciferné číslo, znamená, berieme si prvé dve cifry. Sme urobili? Ešte trochu, no počkám ešte trošku. Delené 49 sa rovná 13 709. Výborne. Urobíme ešte jeden príklad. Textuálny je príklad. Koľkokrát je číslo 75544 väčšie ako číslo 71? Koľkokrát je číslo 75544 väčšie ako číslo 1? Netreba písať text, postavme si len príklad. A dávame pozor, tu píše koľkokrát. To krát znamená, áno, násobenie. Ale čo my dnes robíme? Áno, delenie robíme. Tak dávame pozor, netreba nám číslo, ktoré bude väčšie, ale ktoré bude menšie. Znamená, tak bude to delenie, pravda, že? A postavíme ho takto. Áno, 75544 delené 71. Sme urobili? Treba ešte trochu času. No počkám. No dobre.
75544 деление 71 є 1064. Výborně. Jsme něco zabudli? Áno, treba nám textuálna odpoveď. A odpoveď znie. Číslo 75544 je 1064 krát väčšie ako číslo 71. Výborne. Urobíme ešte jednu úlohu. Ja čítam úlohu, vy počúvajte. Netreba písať text. Jedno číslo bolo potrebné vydeliť s číslom 53. Ale urobená je chyba. A ono je vynásobené. Súčin, ktorý sme dostali, je 95506. Ktoré číslo sme chybne násobili? Jedno číslo bolo potrebné vydeliť s číslom 53. Ale urobená je chyba a ono je vynásobené. Súčin, ktorý sme dostali, je 95506. Ktoré číslo sme chybne násobili? Áno, treba deliť, nie násobiť, pravdaže. No a ako sme to urobili? 95506 podelené 53. Výborne. Hajde ho vypočítajte teraz. Sme urobili? Výborne. No koľko je 95506 delené 53? Áno, 95506 delené 53 sa rovná 1802. Áno, aj textuálnu odpoveď treba dať. Pravda, že výborne ste sa vy to dovtípili. Znamená, odpoveď, chybne sme násobili číslo 802. Chybne sme násobili číslo 1802. No dobre nám to išlo. Keď nám to tak dobre išlo, ja vám dám aj domácu úlohu. Dva príklady, aby ste si urobili na zajtra. Môž? Vypočítaj a urob skúšku. 28350 delené 14. 28350 delené 14. A druhý príklad. 40080 delené 80. 40080 delené 80. Sme zapísali? No výborne. Znamená, urobíme si tieto dva príklady a urobíme skúšku. Pekne sa vám poďakúvam a vidíme sa zajtra. Dovidenia.